OKTAGON oznámil súpera pre Carlosa Vémolu do Liberca. Promotér Novotný reaguje na kritiku. Kus jako nepříjemnýho frajera a na ten rozješkový zápas si myslím, že ten naprosto adekvátní jako soupeř. Mega súboj v UFC môže mať do hru. Šampióna obvinili z podvádzania. Čepo nečakane boxoval so známym menom, ale zápas s Matejom Peňazom je bohužiaľ zrušený. Brož, Vojčák aj Humburger majú potvrdené zápasy a súperov, v Amerike budú boxovať viacerí bývalí šampióni UFC aj legenda boxu. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 143. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Legenda UFC Jose Aldo má za sebou premiéru v boxe a tú zvládol, keď v Brazílii zvíťazil na body. Rovno má dohodnutý aj ďalší už zaujímavejší zápas, ale o tom si viac povieme v záverečnej časti tejto epizódy. Turnaj OKTAGONu sa po tretí raz za ostatný rok uskutočnil v Nemecku, tentokrát premiérovo v Mníchove. Do akcie išli aj československí reprezentanti a v úvodnej časti turnaja si pripísali ukončenia pred limitom. Marek Bartl jednoznačne porazil domáceho Nemca Hanksa, ktorého v prvom kole ukončil na technické KO. Vlado Lengal zas nadviazal na výborné výkony z minulého roka a pripísal si v MMA už 5. víťazstvo v rade. Doslova na poslednú chvíľu sa upiekol náhradný zápas v boxe medzi Vlastom Čepom a veteránom organizácií UFC Pride Deep a bývalým šampiónom Bellatoru Hectorom Lombardom. Súboj sa uskutočnil podľa špeciálnych pravidiel. Síce to bol box vo veľkých rukaviciach, ale jednotlivé kolá sa nebodovali a víťazstvo mohlo prísť jedine pred limitom, teda na KO. Ukončenie sme však nevideli a duel, ktorý dohodli iba vo štvrtok, sa tak skončil remízou. Hatev Moel sa predsa dohodol s promotérmi a zápasil v Mníchove, kde si pripísal výhru na body. Ronny Paradajser ukončil v druhom kole Šikiča a v ďalšom súboji sa zrodilo najväčšie prekvapenie večera. Pavol Langer zaskočil dvojku poloťažkej váhy OKTAGONu Rafaela Xaviera a po tesnom zápase zvíťazil na body. Langer tak získal najväčšie víťazstvo svojej kariéry a po aktualizácii rebríčkov ho čaká výrazný posun vpred. Lozen Keita znova dokázal, akým je výnimočným talentom a jasne porazil švédskeho debutanta Samuela Barka. Bark najmä v prvom kole hrozil low kickmi, ale potom ho už Keita vlastne k ničomu poriadne nepustil a v treťom kole bol zápas zastavený. Pre Keitu to bol prvý súboj v nižšej pérovej váhe a týmto víťazstvom si zaistil titulový duel s novým šampiónom tejto divízie Mattom Sanikidzem. Promotér Novotný už v klietke avizoval, že tento stret šampión versus šampión môžeme vidieť už na turnaji v Bratislave. Čisto nemecký hlavný predzápas Popek Zavada s prehľadom ovládol mladší z dvojice Alexander Popek, ktorý má v OKTAGONe skóre 3-0. A po vyrovnanom hlavnom zápase večera sa z výhry tešil Christian Jungwirth, ktorý na body zdolal Danielsona Nevesa de Oliveru a víťazne sa naladil na nadchádzajúci turnaj Tipsport Game Changer. A vrcholom víkendu bolo UFC 284 v Austrálii, kde mohol domáci hrdina Alex Volkanovský písať históriu. Volkanovský ako úradujúci šampión vo váhe do 66 kg prešiel do vyššej divízie a vyzval Islama Machačeva, šampióna ľahkej váhy. Bol to zároveň stred jednotky a dvojky rebríčka naprieč váhovými kategóriami, ozajstný superfight. A videli sme skutočne fantastický súboj na celých 5 kôl. Obaja si oficiálne pripísali po dvoch knockdownoch a duel prebiehal ako v postoji, tak aj na zemi. Momentum sa striedalo na obe strany. Po 25 minútach rozhodovali bodoví rozhodcovia a všetci traja prisúdili výhru Machačevovi, ktorý tak obhájil svoj titul. Bol to ale dosť vyrovnaný zápas a viacero osobností to videlo pre Volkanovského, napríklad Nate Diaz či Joe Rogan, ktorý necestoval do Austrálie, no duel sledoval a v živom vysielaní naň reagoval. Volkanovský mal podľa neho vyhrať 3 kolá. A aj sám Volkanovský niekoľko hodín po zápase vyjadril nesúhlas s verdiktom. Práve som si pozrel zápas, určite som vyhral 2., 3. a 5. kolo. Prekvapuje ma, že mi nezodvihli po zápase ruku. Dajme si odvetu, kdekoľvek, kedykoľvek.
Makhačov medzi tým dostal okamžitú gratuláciu od Chabíba cez telefón, aj keď Chabíb muž plechol rovno vo videohovore, že pri sledovaní zápasu kvôli nemu zostarol tak o 50 rokov. Nuž, aby toho nebolo málo, neskôr sa začala rodiť kauza, ktorá rovnako nemusí vrhať na Makhačevové víťazstvo dobré svetlo. Volkanovského tímový kolega Dan Hooker naznačil, že Makhačev pred zápasom podvádzal. Hooker najskôr pridal príspevok, v ktorom vlastne hovorí, že niekto si v Austrálii najal zdravotnú sestru, ktorá mu po vážení dala infúziu a myslel si, že na to neprídu. Aj keď boli najprv pochybnosti o tom, koho myslí, v odpovedi fanúšikom už upresnil, že Islam je podvodník a ak by nepodvádzal, nevyhral by. Infúzie sú totiž v UFC zakázané. Po ťažkom chudnutí síce môžu pomôcť bojovníkom doplniť živiny, ale to sa dnes už takýmto spôsobom nepovoľuje a sú vnímané ako doping. Tak uvidíme, ako táto potenciálna kauza bude pokračovať a či sa objavia ozajstné dôkazy mimo tohto obvinenia. Na podujatí sme spoznali aj nového dočasného šampióna pérovej divízie. Jair Rodriguez ukončil v druhom kole po skvelom výkone Joša Emmeta a práve on môže byť ďalším súperom Volkanovského. A prejdime na novinky, zatiaľ čo Vlasto Čepo cez víkend nečakane boxoval s Lombardom, pár dní predtým bol zrušený jeho súboj s Matejom Peňazom. Pomaly už sa zdá, že tento zápas je prekliatý. Žiaľ, Matej Peňaz má vážne zranenie. Na tréningu utrpel veľmi nepríjemnú zlomeninu ruky a teraz ho samozrejme čaká niekoľkomesačná pauza. Peňaz sa poďakoval fanúšikom za podporu a uviedol, že sa bude sústreďovať práve na rekonvalescenciu. Aj Čepo mu vyjadril skoré uzdravenie. V Bratislave ho bude čakať iný súper, ktorého meno sa zrejme dozvieme v najbližších týždňoch. Carlos Vémola už má potvrdeného súpera do svojho návratového zápasu, ktorý bude súčasťou Oktagonu 41 v Liberci. Organizácia v priebehu víkendového podujatia oznámila, že Vémola sa stretne s Alo Matavaom. Ten mal v Oktagone doteraz 3 zápasy, najskôr prehral na short notice s Piratom Krištofičom, ale následne pred limitom ukončil ako Pavla Salčáka, tak aj naposledy Mareka Mazucha. Správa o tomto dueli však vyvolala aj dosť kritiky na čele s Patrikom Kinclom, ktorý hneď po oznámení Vémolovho zápasu nechápal, prečo potrebuje jeho rival zápas na rozbeh, navyše iba pár týždňov pred ich naplánovaným súbojom. Vémola ale tento krok obhajuje a rovnako vníma Matavá ako nepríjemného súpera. Na kritiku ohľadom tohto súboja reagoval tiež promotér Ondro Novotný. V tradičnom poturnajovom streame promotérov s fanúšikmi hovoril o Matavaových predošlých výkonoch v Oktagone, po ktorých ho podľa neho nemožno podceniť. Karlo sa vrací po 9 mesiacoch. Jdou v 89, kdo by se vlastně jakoby lidem líbil. Já to nechci, já se nebudu vůbec obhajovat ani Carlose, ani Matava, prostě, jakože mě je to upřímně jedno, jo, jestli se to někomu prostě nelíbí. Matava je kus jako nepříjemnýho frajera a na ten rozješkový zápas si myslím, že ten naprosto adekvátní jako soupeř. Takže respektuju, že se to někomu nelíbí, to je úplně v pohodě, ale pro nás jako zajímavá a dobrá volba. Zápas Vémola Matavao sa uskutoční v dohodnutej váhe do 89 kg. V Liberci sa vráti do boja tiež Robin Fošum, ktorého čaká prvý zápas po dvojročnej prestávke. Fošum bude zápasiť s Nermínom Hajdarpasičom, ktorý na konci minulého roka síce prehral s Popekom, no bola to jeho prvá prehra v kariére a Hajdarpasič je stále považovaný za veľkú nádej švédskej poloťažkej váhy. Avšak fanúšikovia sú tu určite zvedaví najmä na to, ako sa vráti Fošum, ktorý je povestný svojim atraktívnym štýlom. Miroslav Brož síce podpísal nový kontrakt s Oktagonom, ale najbližší zápas ho ešte čaká na pôde Fabrik MMA, kde sa už 25.2. stretne s Denisom Farkašom. Na podujatí sa po zranení ale nepredstaví Marek Mazúch a toho proti Zlatevovi nahradí známa tvár Erik Spicely.
Slovenskú ťažkú váhu Štefana Vojčaka čaká zápas v Spojených arabských emirátoch na UAE Warriors tento mesiac. Rovnako 25. bude jeho súperom Sofian Bukiču. Bukiču pochádza z Maroka, no reprezentuje zároveň Francúzsko, kde žije a trénuje v Nice v klube Boxing Squad. Jeho tímovou kolegyňou je aj aktuálna jednotka ženskej mužej váhy v UFC Marion Fioro. Bukiču kedysi zápasil aj s dnešnou šeskou ťažkej váhy v UFC Espinelom a v organizácii UAE Warriors má zatiaľ bilanciu 3-0. Celkovo to má v profikariére 9-5. Na českom KSV v Liberci boli ohlásené nové súboje. Na programe bude stred neporazených bojovníkov medzi domácim Čechom Dominikom Humburgerom a Srbom Nemanjom Nikoličom. Debut v KSV zažije tímový kolega šampióna tejto organizácie Saladina Parnasa, francúzsky reprezentant Ramzan Embiev, ktorý bude bojovať s Brazílčanom Delfínom. Štartová listina KSV 79 je tak v podstate kompletná. Jorge Masvidal to už popri kariére zápasníka skúša aj ako promotér a po hybride z MMA bez rukavíc či klasickom MMA prináša tiež boxerský gala večer plný známych tvári z prostredia MMA. V hlavnom zápase večera sa predstaví legenda boxu Roy Jones mladší proti bývalému šampiónovi UFC Anthonymu Pettisovi. Ďalej brazilské legendy MMA Jacaré Souza versus Vitor Belfort a rovnako dnes už spomínaný Jose Aldo proti Jeremymu Stevensovi, ďalšiemu veteránovi UFC, a ak si spomínate, títo dvaja bojovníci sa stretli aj v UFC, konkrétne v roku 2018, keď Aldo vyhral po parádnej rane na telo, ktorá Stevensa úplne ochromila. Tento turnaj sa bude konať 1. apríla v Milwaukee, no nie je to žiadny žart a je možné, že Masvidal tam vlastne osobne prítomný nebude, keďže týždeň na toho čaká kľúčový súboj pre jeho samotnú kariéru v UFC. Jeho duel proti Barnesovi sa uskutoční práve na Masvidalovej domácej pôde v Miami. Miami sa stalo dejiskom podujatia UFC 287. Hlavným zápasom tam bude už tiež oznámená odveta Pereira versus Adesanya. Fight Night, ktorý sa koná tento týždeň, 18.2. má nový hlavný zápas. Tayla Santos odstúpila z duelu proti Erin Blanchfield po tom, ako jej tréneri nedostali víza a nahradí ju jej krajanka Jessica Andráš. V týchto dňoch sa konajú aj amatérske majstrovstvá sveta MMA IMAF v Belehrade, kde Česko a Slovensko zastupujú naše národné zväzy. Priebežné výsledky nájdete na stránkach oboch zväzov a potom o týždeň sa na ne pozrieme aj v ďalšej epizóde magazínu Týždeň v klietke.